Dobrý deň. Tu je tým SVC a vy sledujete videoprehľad, v ktorom zdieľame najdôležitejšie a najzaujímavejšie udalosti v histórii rozvoja strunovej dopravy a spoločnosti SVC za uplynulé týždne. V tomto vydaní uvidíte, ako prebieha realizácia nového technologického úseku a nástupiska. UAST Incorporated podpísala zmluvu o spolupráci s jednou z popredných univerzít v Bielorusku. UAST Incorporated si predĺžila dobu platnosti medzinárodného certifikátu systému manažérstva kvality. Nestrácajme čas a hneď prejdime k prvej udalosti. V centre Júskaj vstúpila do záverečnej fázy výstavba úseku pre plánovanú údržbu a opravy Unimobilov. Práve na tomto mieste bude prebiehať testovanie, vývoj a uvedenie do prevádzky koľajových vozidiel UAST. Dokončuje sa aj výstavba závesnej plošiny na nastupovanie a vystupovanie cestujúcich Unimobilov. Kapacita zariadenia počas prevádzky bude 2500 až 3000 cestujúcich za hodinu. Kanceláriu spoločnosti UAST Incorporated navštívila delegácia z fakulty marketingu, manažmentu a podnikania Bieloruskej národnej technickej univerzity. Na tomto stretnutí generálna riaditeľka UAST Nadežda Kosarevá a dekan fakulty Alexej Danilčenko podpísali dohodu o spolupráci vo vedeckej a vzdelávacej oblasti. UAST Incorporated úspešne absolvovala opakovanú certifikáciou svojho systému manažérstva kvality na zhodu s požiadavkami medzinárodnej normy ISO 9001-2015. Audit vykonali experti z nezávislého certifikačného orgánu Non-Service SRO. Organizácia pôsobí ako oficiálny zástupca nemeckého certifikačného orgánu TÜV Thüringen v Bielorusku. To boli pre dnešok všetky dôležité správy. Určite nezabudnite dať like tomuto vydaniu a zanechajte komentáre. Dovidenia.